Sme späť a čaká nás najdôležitejšia voľba sezóny. Tá vaša. Takže to nenaťahujme. Z komentárov vieme, že ste od včera nespali. Dušan a Kika, gratulujeme. Máte jisté místo ve finále. Gratulky. Užijte si to. Užijte si to. A zaslúžite. Zaslúžite. Vy takisto. Vy takisto. No dobře. Můžete se posadit. Jaké jsou emoce? Ja som akože v šoku. Tým, že sme tu fakt, že najkratšie a nemali sme tu toľko skúšok, koľko mali Martin s Michelle. Ja tomu nerozumiem. Fakt, že oni si to tu extrémne odrali. Mne sa strašne páčil ten prístup Martina, kedy vlastne to nevzdal v žiadnej situácii a fakt tomu veril, aj keď prišiel Dano. A ťažko sa mi hľadajú slova, každopádne ďakujeme veľmi pekne. Máme tedy třetí finálový pár a to je Dušan a Kika.